kamoty a vidíte pri ďalšom vlogu. Je to môj prvý vlog, takže si zložím nový kanál, kde budeme vlogsi TV, takže alebo tak asi si tak budovať, nevieme. Takže na ten kanál budem dávať samé vlogy, čiže tu bude dávať také videjka pre vás, takže bude super. Ja som bol dneska sme boli na záchodoch. Kamoš hovorí, že poďme, ideme na naše video tvoje. Ale nie, lebo to nestíhame, pretože že zvoní, má iba 15 minútovú prestávku, čiže na čo? Že poď, chceme vedú. Ja hovorím, nie, nebuďme video. Takže sme sa takto aspoň zhodli. Chcel som natočiť, keď sme šli na obed po tajomky. No ale tá biučka si zistila a zobrala mi mobil. Čiže som nemohol a bolo to pre mňa ťažké. Dnes dnešný deň bol taký, že 3 dní sme sa ešte neučili. Vlastne toto je taký tretí deň, ktorý sa už učíme. 2 dní sme sa neučili, pretože sme boli na vypijanej na turnaji, ktoré ma zvolili Učka ma povedala, že tam mám ísť. Čiže ma pozvala tam, keď som prišiel do školy. Cez prvú a cez druhú hodinu sme tam išli, že sme sa neučili, takže jo. A na to bolo Mikuláša, čiže sme išli do svätého katedrála Mikulášského a tam sme boli 2 hodiny, počúvajte, 2 hodiny a tí, čo išli spievať, tam boli 3 hodiny. Čiže tam sedeli a skúšali si, ako spievajú. Čiže ich to asi moc tak nebavilo. No lenže ja som tam sedela, len som si oddychoval, počúval som si. Ale ten škrekot, to bolo najhnusnejšie na tom. Takže toto videjko asi bude za 3 minúty končiť. Takže vás pozývame na dnešný stream. Je to taká malinká pozvánočka, ktorú budem ja viesť na mojom kanáli. Tí, čo ma sledujú, tak už vedia. Čiže bude to dnes Tiffy z Kitboxu z Fifi. Čiže už viete, že sme minule hľadali, ale fakt sme ho nenašli. Čiže sme natáčali GTAčko. To GTAčko bolo super. Získali sme Trevora a taký jeden chalán sa tam volá, že Michal Matúš, Matúš Michalec sa mi zdá, že sa tam volá. A on nám všetko radil, takže mu výborne ďakujeme za to, že sme kvôli nemu získali Trevora. Čiže sme fakt kvôli nemu získali Trevora, takže sme si s ním aj dávam Skype, možno si natočíme video a chceli by sme. Druhý. Takže príde nám možná z východu náš kamoš. Volá sa Adam TV. Oni hovoria všetci tomu Adam TV, čiže ja tomu hovorím Adam TV a má sa tomu hovorí akože pravdicky Adam TV. Takže to super. Takže je to taký vlog zvláštny, pretože som ešte natáčal vlog, čiže ho nepoznám. Čo som natáčal vlog, takže nemám ako sa točí. Čiže sme okolo City Areny, ktorú všetci určite poznajú. A tá City Arena je super. Ešte keď ste v tej City Arene neboli, odporúčam, je fakt super. A je fakt dobrá. A všetci ľudia sa na mňa pozerajú, že čo? On na teba točí?
on nám natočí a ja pozerám do kamery a on nám nachápe, že ja aj tak vidím. Čiže aj tak vidím. Takže je to asi tak najbližšia cesta ku Zisku. Oni tam sú 4-krát, ideme raz za rok. To akože neviem pochopiť. Asi učiteľka má zdarma na Klzisko, ty kokos, alebo čo ja neviem už. Ale krásna City Arena je. Je krásna, až moc krásna. Je cez prechod, nikto tu není. Čiže môžeme ísť. Iba bicyklista, to mi ukazuje ďaleka. Takže môžeme ísť. Ideme trošku s rýchlejším pohybom. Takže prepáčte, že furt hovorím tak, že ale nenachystal som si vôbec, čo mám hovoriť, takže neviem, čo mám hovoriť do tohoto videjka pre vás. Čiže fakt, niektorí youtuberi natáčali, že proste všelijaké challenge. A ja to niektorým challenge nechápem. Lebo by som napríklad povedal, že chcem natočiť toto a toto videjko. Hneď mi napíšete pod tým, kopíruješ, koho chceš. Chápete? To na čo točím, keď každého kopírujem? Takže tomu vôbec nechápem. No nikoho poprvé nekopírujem. Chcel by som natočiť u kamoša Pizza Challenge. A chcem natočiť nejaké tie ochutnávky. Čiže tieto ochutnávky sú už dlho na týchto mestách. Než v mestách, alebo proste sa drží pri youtuberov táto challenge, takže ju všetci skoro ešte natáčajú furt. Takže kamoš chce furt natočiť a ideme ju určite natočiť. Čiže to bude super, čo? Super. Takže je to fakt dlhá cesta od nás až sem a idem sám. Umpačky, umpaky, umpaky, majú geky, umpaky, všetko sú umpaky. Ja som zvedavý, keď príde moja mamina. Moja mamina vždycky buď mešká, čo si vyhovorí, alebo nám nikdy nezavolá. To je pretože ona sa vždycky vyhovorí. Robila som henta, musela som upratať, počkajú. Mama, niečo si mi upratovala. Teda víš, že ja som nikdy neupratujem. Ale ja si vždycky upratujem. Takže chcel by som natočiť online diktát. To mi dneska hovorili na infoške moji kamoši, keďvička išla prechova tam. Nechali nás tam samých. Čiže to bolo super a hrali sme sa tam. Ukazoval som im svoje videá a toto bude ďalšie video, ktoré bude pre nich. Takže ja zdravím Lucku, Sofinku Staškovú, Týmka, Vanka, ešte raz, Lucku Vadovičovú, Týmka Vanka, Sofinku Staškovú, Mateja Škulca, Pálka Šúka, a proste tak ďalej. A Veroniku Šimurdovú, Sofinku Pecárovú, a Evičku! Jasne, že Evička je na prvom mieste. To sa nepáči, ale hovorím, no tak ne. Chápete ma. Takže zmakneme tento gombičoj. Kde je tento gombičoj? Je to sakra, že sa pokazilo. Dobre. Asi prejdem, jajda. Zelená, ja to zmangram, som držal. Čiže toto bude taký prvý vlog môj. Takže poprosím, ak by ste niektoré chceli natočiť tieto challenge, tak mi napíšte dole do komentárov, aký challenge by ste chceli odo mňa s mojimi kamošmi alebo sám, aký by som mohol natočiť. Čiže to je na vás. Teraz to nechám na vás. Už na chvíľku budeme. Už to je hentám oproti. Že to je taký super vlog. To je môj super vlog. To je fakt
Fuck. Dneska ide okolo naučka, ktorá nás učí anglinu. A hovorím, fuck. Ona mi hovorí, čo to rozprávaš? Si vedomý, čo hovoríš? Si vedomý? A ináč chodím na základnú školu na Angeli Meriči v Trnave. Čiže sú tu dobrí youtuberi, ktorí majú po 5, po 10, po 36, po 36 odoberateľov. Ja patrím 5 odoberateľov. Keď budem mať 10, natočíme nejaký ten challengeík pre vás za 10 odoberateľov. Čiže z toho mi ešte ani rodina nedala ani jeden. Čiže ste to boli iba vy. Všetci sa kúkajú na mňa, že aký blbej to, čo tu natáča, čo tento blbeček tu natáča. Ty kokos. Akože, moje prvé video bolo, kde som natočil papričkový challenge a nehorázne ma začal baviť YouTube. Moja YouTubeová záležitosť je o toho, že musím ísť za sestrou a musím mu tam asi počkať alebo rozdrnúť. To už je na vás. Vidíte, ja neviem rozprávať, keď tu nemám na cvičené nič. Ja už viem, ale teraz sa hambím, chápete? Chodím po ulici s kamerou a ty kokos. No. Takže nemá sestra. Takže toto videjko budem už končiť. Ak sa vám video páčilo, dajte mi prosím ten lajčík, pomôžte mi tým odberíčkom a čau. What the fuck?